Z Kalície okrem domácich volili aj Slováci, ktorí žijú za riekou Moravou. Okrem blízkych destinácií, ako sú Domiežice, Strážnice či Radejov, sa našli Slováci aj z väčších vzdialeností. Jednými z nich boli aj Michal Ridzon s priateľkou, ktorí sa pre Skalicu rozhodli z netradičného dôvodu. Výlet, vyslovene máme voľný deň, jeden z mála, takže si spravíme výlet a padlo to na Skalicu, je to pri hraniciach, takže... Tak, konkrétny plán bol zohnať trdelník. Sme v procese. Ideme pozrieť do tej vinotéky a uvidíme, čo ďalej. Práve sme si dali taký piknikový obed hore nad tou rotundou, na tej Kalvárii. A zbežne mesto, no mesto vyzerá veľmi zaujímavé, strašne veľa kláštorov tu máte. Ako, neviem nič o Skalici, hej, som ignorant. Ale muselo to byť kedysi bohaté mesto, tri kláštory, evanjelický kostol, tie zvláštne funkcionalistické vežičky, Jurkovičova vila tam. To nemá každé mesto. To je len to, čo sme videli ako cestou, takže nič plánované. Ako, 33-ročný Slovák, žijúci za riekou Moravou, sa vyjadril aj k prvému kolu voľby prezidenta. Ako vníma voľby a čo od nich očakáva? Ja som v prvom kole nevolil. Ja som bol práve na... No, som bol na výlete, ale tentokrát v Slovinsku. Takže... A keďže sa poštou nedá, čo je samozrejme zlé, tak no, bohužiaľ, mohli by to zmeniť, že? Aby sa dali aj eurovoľby, aj prezidentské voľby, aj všetky voľby, buď poštovo, alebo možno jak v 21. storočí, a internet a tak. Žijeme momentálne v takej bohatej dobe, že voľba je istým spôsobom luxus. A pokiaľ je to luxus, tak prečo si ho nedopriať? Ono je otázne potom, či to má reálne vplyv, či už voľba prezidenta alebo poslanca do parlamentu, či to má nejaký reálny výsledok, ten môj jeden hlas. Ale ja si pravím, ja beriem do ruk tú barličku a hovorím, že to je ako luxus, takže treba chodiť voliť. Druhé kolo v Skalici malo nižšiu účasť ako to prvé, keď sa volieb zúčastnilo niečo cez 44% oprávnených voličov. Oproti prvému kolu tak svoje právo voliť využilo o 750 voličov menej. Tí, čo prišli, však považovali druhé kolo za rovnako dôležité ako to prvé. Čo, neviem, či sa niečo na Slovensku zmení, ale tak chceme trošku tomu to pomôcť. Možno, že keď tam bude niekto nový, že sa možno niečo zmení, to už je také relevantné. No. Môj kandidát postúpil, takže som sa nemusel rozhodovať. No, však treba to potvrdiť, takže vlastne až druhé kolo rozhodne. Tam postúpili finalisti nejakí a tak treba ísť voliť aj v druhom kole. Žijeme z demokracii a je to vlastne taký prejav tej demokracie, že vlastne ja nejsem zastanca toho, že jeden hlas nič neovplyvní, takže preto chodím, dá sa povedať, ku každým voľbám. Víťazkou volieb a novou prezidentkou Slovenskej republiky sa napokon stala Zuzana Čaputová, ktorá vyhrala aj v Skalici, v ktorej získala viac ako 71% hlasov všetkých zúčastnených voličov.